Ak sa spermiami oplodnené vajíčko hniezdi inde ako je normálne, môže sa vám stať, že prídete do tehotenskej poradne, kde vám je sľúbené, že dnes už niečo uvidíme a opak je pravdou. Tehotenský hormón je vysoký alebo nerastie ako má a väčšinou nevidno nič alebo vidno niečo, čo nie je normálne. Prvé, čo si poviete, ale veď mi nič nie je, nemusí byť, ale naopak môže to byť vážne. Hovorím o ektopickom tehotenstve, alebo poznáte to skôr ako mimomaternicové tehotenstvo, bohužiaľ aj to sa stáva. Chvála Bohu má pomerne skoro prejavy a pri zodpovednej účasti na kontrolách sa dá rýchlo odhaliť aj bezpríznakové. V tomto prípade je úplne jedno, prečo sa to deje, toto treba hlavne včas vyriešiť, pretože vás to potenciálne ohrozuje na živote. A čo s tým? Samozrejme to záleží od vášho stavu. Stále platí, že prvou voľbou u nás je takéto tehotenstvo všetky jeho formy odstrániť chirurgicky. Mnohokrát aj s orgánom, ktorý postihuje napríklad vajíčkovod alebo časť orgánu či tkaniva, ktoré postihuje. Je to v podstate parazit, ktorý si hľadá výživu. Ak sa napríklad odstráni jeden vajíčkovod, vy viete otehotniť stále aj s tým druhým. Dá sa tiež aj počkať bez operácie, ak nemáte žiadnej ťažkosti, ultrazvuk je bez tekutiny v brúšku, tehotenský hormón vám klesá a jeho hodnota na začiatku je pod 1000. A liekom, áno, medicína založená na dôkazoch to odporúča, ale má to svoje prísne obmedzenia pred aj po liečbe a je v rukách len istých pracovík. V podstate musíte byť zdravá žena, HCG pod 5000, optimálne 1500 a celá táto liečba dodávna u nás ani nebola možná, stále je v plienkach. Daný liek u nás stále nie je registrovaný, aby sa mohol používať na liečbu ektopického tehotenstva a stále po liečbe máte 10% riziko, že to bez operácie nepôjde. Takže takto.